Vitajte na portáli Stredného odborného vzdelávania a prípravy. V nasledujúcom videotutoriále sa oboznámite so spôsobom vypracovania zadanej úlohy žiakom a jej následným odoslaním pedagógovi. Žiak sa k úlohe dostane kliknutím na Úlohy v pravej časti obrazovky. Zadá svoje meno, priezvisko a prístupový kód, ktorý obdržal od svojho učiteľa. Po prezretí a vypracovaní všetkých vzdelávacích materiálov vložených pedagógom musí žiak úlohu odoslať, a to kliknutím na šípku v ľavom hornom rohu obrazovky. Následne je potrebné kliknúť na tlačidlo Odoslať úlohu. Výsledky danej úlohy sa učiteľovi zobrazia v časti Moje úlohy, kde si ich môže prezrieť, vytlačiť, prípadne stiahnuť do počítača.